Predstavujeme vám elegantné dámske smart hodinky Evolve A7 Ultra navrhnuté pre aktívny deň. Pod jemným dizajnom ukrývajú špičkové senzory a funkcie pre pohyb, prácu aj výnimočné príležitosti. Jasný AMOLED displej je zasadený v tenkom hliníkovom rámčeku a doplnený decentným bočným tlačidlom. Menu hodiniek je v českom jazyku a vďaka ľahkej konštrukcii ich na ruke takmer necítite. Telefón nechajte v kabelke, telefonovanie, SMS správy aj notifikácie zo sociálnych sietí máte z Evolve A7 vždy na zápestí. Hodinky zaznamenajú každý pohyb, merajú kroky, spálené kalórie aj prejdenú vzdialenosť. Pre športovcov je pripravených 170 športových režimov s duálnou GPS, ktorá zabezpečí presné meranie pohybových aktivít vonku aj vo fitku. Hodinky navyše sledujú tepovú frekvenciu, úroveň stresu aj kvalitu spánku. Takže máte lepší prehľad o svojom zdraví aj regenerácii. Evolve A7 Ultra sú vodotesné do 5 atmosfér v sladkej aj slanej vode, takže si môžete bez obmedzenia užívať plávanie, dovolenku pri mori alebo jazdu na paddleboarde. Vďaka vymeniteľnému remienku, širokému výberu ciferníkov a 3 farebným variantom si hodinky jednoducho prispôsobíte svojmu štýlu. Evolve A7 Ultra, spojenie elegancie, pohybu a smart funkcií.